nájdi si spôsob, ako milovať všetko, čo sa stane. A toto je veľmi, veľmi tvrdé. Lebo v živote sa nám dejú aj zlé veci. Na prvý pohľad veľmi zlé veci. A tu na stoici hovoria, že nauč sa milovať všetko, čo sa ti stane, teda aj to zlé. Môžeš dokázať oveľa viac, ako si vieš predstaviť. Nehovorím, že sa hneď musí stať milionárom alebo majstrom sveta, ale rozhodne máš na to žiť lepší, zdravší, plnohodnotnejší život a plniť si svoje sny. Možno ti v tom niečo bráni, možno sa bojíš, možno nevieš ako na to a možno len potrebuješ trošku nakopnúť. V tom prípade si tu správne. Som Juraj Todt a toto je môj podcast Zlepšuj sa. Poďme spolu kráčať k lepšej verzii svojho ja. Milí priatelia, chlapci a dievčatá, bratia a sestry, vitajte pri 173. epizóde podcastu Zlepšuj sa. Ďakujem veľmi pekne, že ste si ma opäť zapli, už to spolu ťaháme takto tých 173 týždňov, čo mi príde trošku neuveriteľné. Blížime sa k 50 000 vypočutí, za čo som vám všetkým samozrejme veľmi, veľmi vďačný. Ale stále sme len na začiatku, nikam neodchádzam, pokračujeme ďalej a dnes tu mám pre vás niečo trošičku špeciálne. Mám pre vás 50 rád pre dobrý život. Nevymyslel som ich ja, nevymyslel ich ani chlapík, ktorý sa volá Ryan Holiday, ale on ich tak trošku dal dokopy. Možno už ste to meno nejak zachytili, aj v slovenčine na slovenskom trhu Ryanovi vyšlo viacero kníh o jednej téme, z ktorej vychádzajú aj tieto jednoduché pravidlá a tá téma, ten životný postoj, filozofia sa volá stoicizmus. Áno, možno, že už ste počuli. Aj v tomto podcaste má hovoriť o stoikoch, o stoicizme alebo v množstve iných podcastov. Je to, mám pocit, ako keby taká trošku téma, ktorá rezonuje, ktorá sa vracia a hlavne tieto myšlienky sú tu s nami už takmer 2000 rokov, alebo cca 2000 rokov, sú teda veľmi výdatne preverené časom, prežili naozaj tých množstvo storočí a stále napriek tomu, že teda drvivá väčšina z nich vznikla ešte v starovekom Ríme, keď sa povie stoicizmus, tak asi meno, ktoré najviac rezonuje, je Marcus Aurelius, rímsky cisár, jeden z popredných predstaviteľov tejto filozofie alebo tohto filozofického prúdu. V tom období teda aj gro tých myšlienok, ktoré budú aj súčasťou toho dnešného môjho zoznamu, ktorých chcem s vami pozdieľať, tak vzniklo už vtedy a teda môžeme povedať, že sú naozaj veľmi intenzívne preverené tou dobou. Ale paradoxom je, možno a nie, že paradoxom, ale jednoducho je veľmi zaujímavé, že napriek tomu, že sú stovky rokov staré tie myšlienky, aj dnes, v dnešnej modernej, pretechnizovanej dobe, kde rezonuje umelá inteligencia a sociálne siete a koniec sveta a množstvo rôznych vecí sa nám tlačí do hlavy, na nás útočí z každej strany. Aj dnes, aj v tomto obrovskom pretlaku stoici majú aj tebe čo povedať. Takže poďme na to, ja vám prečítam tých 50 krátkych pravidiel alebo myšlienok, ktoré Ryan Holiday, ktorých dal teda dokopy, ktoré ich nazval teda 50 jednoduchých pravidiel pre dobrý život. Poďme na to. Jednotka. Sústreď sa na to, čo vieš ovplyvniť. Asi vás to neprekvapí, že to je moje obľúbené, pretože už ste to mnohokrát odo mňa počuli. Rozprával o tom americký herec The Rock, ktorý to prirovnáva k týmto svojim dvom rukám, že sústreď sa na tieto svoje dve ruky, na to, čo vieš nimi urobiť. Všetko ostatné je mimo tvojej kontroly a tak tieto dve ruky sú to, čo máš pod kontrolou. A opäť, kto by to bol povedal, že aj The Rock vychádza z niečoho, čo je tu s nami už 2000 rokov ako jedna z hlavných téz stoicizmu. Takže číslo 1. Sústreď sa na to, čo vieš ovplyvniť. 2. Vieš ovplyvniť svoje reakcie. Áno, čiže veľmi krásne to naväzuje na tú jednotku. Sústreď sa na to, čo vieš ovplyvniť. A to, čo vieš ovplyvniť, nie je to, čo sa ti stane, nie je to, čo sa vo svete deje, ale to, ako ty na to zareaguješ. Veľmi jednoduché. Vieš ovplyvniť tak to, ako zareaguješ, svoje reakcie. 3.
Pýtaj sa sám seba, je toto nevyhnutné? Mne častokrát napadne sa toto opýtať samého seba, najmä keď sa chystám urobiť možno, že niečo negatívne, neviem napísať nejaký škaredý e-mail alebo niekomu niečo zle povedať. Sú situácie, keď jednoducho svet nie je vždy prechádzka rúžovou záhradou a vás niekto naštve a možno, že sa cítite, že aj máte právo zareagovať nejako tvrdšie a vtedy sa snažím, keď sa dá, nevždy sa to dá, nevždy sa mi to darí, ale keď sa dá, tak povedať si ešte predtým, ako ten krok urobím, lebo už potom sa to ťažko berie späť, ale ešte predtým sa sám seba opýtať, je toto naozaj nevyhnutné? A častokrát tá odpoveď je, že nie. Veľa vecí naozaj nie je nevyhnutných a teda vieme prežiť aj bez nich. 4. Medituj nad svojou smrteľnosťou každý deň. To veľmi pekne nadväzuje na to, čo som riešil nedávno, keď sme tu mali aj všech svätých, to známe memento mori, pamätaj na to, že umrieš, a stojíci hovoria, každý deň by sme si na to mali aspoň spomenúť, že tá naša smrteľnosť je jednoducho fakt. A podľa toho následne aj žiť. Ďalšie pravidlo, myslím, že to je 5. Cen si viac svoj čas ako svoj majetok. Možno mnohí viete, že teda pracujem na letisku Košice a častokrát pred Vianocami, aj teraz to tak bude, snažíme sa nejak propagovať tú myšlienku, že namiesto toho, aby sme si ako darčeky kupovali kadejaké blbosti, tak si kupujme zážitok. Samozrejme v ideálnom prípade letecký zážitok, ale je to spojené aj s tým časom. Keď kúpiš niekomu zážitok, že ho niekam chceš zobrať alebo chceš, aby on tam s niekým išiel, tak mu dávaš ten čas. To, čo je viac ako peniaze, ako majetok. Dávaš mu ten kvalitný čas, či už to je v nejakej atraktívnej primorskej destinácii, alebo to kľudne môže byť aj niekde doma za kopcom. Ten čas je dôležitý, ten čas je to, čo sa počíta. Takže 5. Cen si čas viac ako peniaze alebo majetok. Pst, prepáč, len nakrátko ti do toho skočím. Veľmi si vážim, že počúvaš môj podcast. Ak sa ti aspoň trošku páči, daj mi prosím hodnotenie na platforme, na ktorej práve počúvaš. Či už je to Spotify, Apple Podcast alebo čokoľvek iné. Pomôže mi to dostať moje posolstvo k väčšiemu množstvu ľudí. Ďakujem ti veľmi pekne. A teraz rýchlo naspäť k epizóde. 6. Si produktom svojich návykov. Veľa k tomu dodávať netreba. Poviem len jedno meno, James Clear, Atomové návyky, kniha, ktorú by si určite mal prečítať alebo vypočuť, ak si tak ešte neurobil. A on vie o tejto téme naozaj veľa a je to absolútne tak. Si produktom svojich návykov. To, čo robíš každý deň, to z teba robí toho takého človeka, akým si. 7. Pamätaj, že máš moc nemať názor. V dnešnej dobe si mnoho ľudí myslí, že musia mať názor absolútne na všetko, od pandémie cez hokej, futbal, politiku, vojny, globálne problémy, mimoriadne komplexné a komplikované, a častokrát mnoho ľudí má pocit, že musia mať na všetko toto názor. Nemusíš, stojíci aj tebe pripomínajú, že máš moc nemať názor. Ďalšie pravidlo, vlastni svoje ráno. Opäť moje obľúbené, snažím sa, opäť nevždy mi to vychádza, nevždy sa to podarí, nevždy je to jednoduché, ale snažím sa naozaj, aby to moje ráno nevlastnil niekto iný, ale aby som ho vlastnil ja. Vstávam skôr ako zvyšok našej domácnosti, snažím sa teda si zacvičiť, urobiť možno, že raňajky pre rodinu. Keď sa to ráno veľmi vydarí, tak možno, že aj si niečo dobré prečítať alebo navnímať nejaký podcast a jednoducho mať to ráno pre seba, vlastniť to ráno. To odporúčam aj tebe a nie len ja. Odporúčajú ti to aj stojíci. Ďalšie pravidlo. Podrobuj sám seba kontrole. Je tam potom taký doplňok, že interne sa vyšetruj. Vyšetrovať v zmysle nie ako vyšetrujú lekári, ale ako vyšetrujú vyšetrovatelia, keď robia vyšetrovanie. Čiže sem tam asi naozaj nezaškodí, ako hovoria stojíci, aj sám seba povyšetrovať, zamyslieť sa nad tým, ako fungujem, čo mi ide, čo mi nejde, kam sa posúvam v čase a tak ďalej. Ďalší bod od stojíkov. Netráp sa nad problémami, ktoré ani
nenastali. V angličtine je to ešte krajšie napísané, ale ťažko sa to nejak doslovne, alebo ťažko sa to nejak prekladá. Keď v angličtine to znie, že don't suffer imagined troubles. Čiže netráp sa nad problémami, ktoré sú vymyslené, ktoré naozaj ešte nenastali, sú imaginárne. Imagined troubles. Myslím, že Mark Twain to povedal, že 90 alebo 95% vecí, na ktorými som sa v živote trápil, tak sa nikdy nestali. A to ti pripomínajú aj stojíci, že nemárni zbytočne svoj čas na to, aby si predstavoval, aké veci hrozne sa môžu stať. Jak ti to nepomôže k tomu, aby si žila dobrý život. To hovoria stojíci. Ďalší bod. Snaž sa v ľuďoch vidieť dobro. Nevždy je to jednoduché, nevždy sa to dá, ale opäť je to nejaká taká pripomienka, že keď sa trošku zastavíme, urobíme si nejaký odstup, nereagujeme okamžite, ako si myslíme, že by sme mali, tak niekedy môžeme uvidieť dobro v ľuďoch aj vtedy, keď to na prvý pohľad tak nemusí vyzerať. Ďalší bod, tentokrát 12. Nikdy sa nesťažuj, a to ani sám sebe. Prečo? Lebo to sťažovanie je stratou času, povedali by stojíci. Nič dobré z toho nevyplýva, keď sa len sťažuješ či už niekomu inému, alebo sám sebe, nikoho tým nevieš nejak inšpirovať, namotivovať, ani sám seba nikam neposúvaš, keď sa len sťažuješ. Takže stojíci hovoria, nikdy sa nesťažuj, ani sám sebe. 13. bod. Dve uši, ale len jedny ústa. Je na to dobrý dôvod. Preložené inak, treba viac počúvať, ako hovoriť, preto máme dve uši a len jedny ústa. A možno, že budeš prekvapená, ako dobre to vie niekedy fungovať, keď si niekoho naozaj len vypočuješ. Nemusíš mu znieť hovoriť to, čo si myslíš, alebo to, čo by si urobila ty v tej danej situácii. Niekedy naozaj stačí len počúvať. 14. pravidlo. Vždy je niečo, čo môžeš urobiť. Tu si spomínam na mnoho amerických filmov, kde tí hrdinovia niekedy hovoria častokrát I had no choice, we have no choice. Nemám na výber, nikdy som nemal na výber, musím urobiť to a toto. Nič také. Stojíci hovoria, vždy je niečo, čo môžeš urobiť. Ďalší bod, opäť pomerne známa pravda. Neporovnávaj sa s ostatnými. To som ani nevedel, že nejako sa to tiahne už od tých stoických myšlienok, od stoických časov, ale tvoj život bude lepší, plnší, bohatší, ak nebudeš márniť čas na to, aby si sa neustále porovnával so susedom, so susedkou, alebo s kolegami, alebo s niekým na Instagrame, o ktorom ani nemáš šajnu, aký má život, vidíš len tie jeho fotky a videá a nevidíš tých zvyšných 99% jeho života. Takže neporovnávaj sa. 16. Žij ako keby si zomrel a vrátil sa. Každá minúta je tak bonusovým časom. To mi pripomína jeden veľmi vydarený film, môj obľúbený, myslím, že som ho tiež už tu spomínal v tomto podcaste. V angličtine sa volá About Time, po slovensky bol že Lásky čas, kde ten hlavný hrdina vedel sa vrátiť v čase, vedel tak trošku cestovať v čase a na konci toho filmu jeden z jeho záverov bolo, že už nechcel sa vrácať ďalej do minulosti, ale chcel si každú jednu chvíľu, každú jednu minútu užiť tak, ako by naozaj bola poslednou, jedinečnou. A nebrať sa možno, že príliš vážne, skúsiť sa zasmiať nad vecami, ktoré sa tvária vážne, ale možno, že až také vážne v skutočnosti nie sú. A tu sa snažím, opäť sú momenty, keď sa mi to podarí, najmä v súvislosti s našou dcérkou, že sa na chvíľku zastaviť, keď vidím, ako sa krásne hrá, alebo si kreslí, spieva, tancuje, skáče, že sa tak trošku len zastaviť a vychutnať si ten moment, že kto vie, koľko ich ešte bude v tých našich životoch, zastaviť sa a vychutnať si ten moment, ako keby bol bonusovým časom. Žij, ako by si zomrel a vrátil sa. Ďalší bod. Najlepšou pomstou je nebyť ako tvoj nepriateľ. To povedal priamo ten Marcus Aurelius. Častokrát žijeme v tom, že nemáme nejak vyslovených nepriateľov, ale možno, že máme ľudí, ktorých nemáme radi, ktorých sem tam niečo o nich povieme za ich chrbtom. A Marcus Aurelius hovorí, že
toto nerobte, lebo vtedy ste úplne takí istí ako oni. Práve naopak, najlepšou pomstou je nebyť ako tvoj nepriateľ. 18. bod. Buď prísny k sebe a tolerantný k ostatným. Možno, že poznáte aj vy ľudí, ktorí sa tvária, že sú veľmi tvrdí na ostatných, ale povedia, ale ja som taký tvrdý aj na seba a tak mám právo byť tvrdý aj na ostatných. Prísny na seba a prísny k ostatným. Nič také. Stojíci hovoria, buď prísny na seba, áno, ale tolerantný na ostatných. Ďalší bod. Každý dojem, emóciu skús pred konaním otestovať. To znie tiež celkom rozumne. Že skôr ako niečo urobíš, ako niečo niekomu povieš, ako napíšeš nejaký e-mail, tak sa skús nad tým zamyslieť. Opäť je to niečo, čo už inými slovami bolo spomenuté aj v tomto zozname, že si skús otestovať tú svoju emóciu. Čiže porozmýšľaj, aký bude mať dôsledok, dopad to, čo teraz urobíš, možno že v hneve. To je inak aj celkom taká praktická rada, že keď idete odpísať na naozaj debilný e-mail a snažíte sa rovnako debilne odpovedať s prepáčením, tak niekedy je dobré odložiť to na zajtra. Vyspať sa na to a zvyčajne už na druhý deň tá kaša nie je taká horúca, ako sa deň predtým navarila. Ďalší bod, nauč sa od každého niečo. Maj otvorenú myseľ. Naozaj niekedy inšpiratívne životné lekcie nájdeme aj tam, kde ich vôbec nečakáme, u ľudí možno, že od ktorých to vôbec nečakáme. A preto je fajn si občas spomenúť aj na to, že od každého sa môžeš niečo naučiť. Keď to hovoria stojíci, musí to byť pravda. Či? Ďalší bod, zameraj sa na proces, nie na výsledky. To je to staré známe, čo všetci ovládame. Cieľ je cesta, cesta je cieľ. Ideálny prípad je ten, keď si užívaš aj tú cestu, ktorá ťa vedie na ten kopec alebo do toho tvojho cieľa. A vtedy už ten samotný proces, to samotné šliapanie do pedálov, alebo tá chôdza, alebo čokoľvek je tou cestou k tomu tvojmu cieľu, tak už to je fajn a to hovoria aj stojíci. Na to sa treba zamerať, na ten proces, nie na výsledky. 22. Definuj, čo pre teba znamená úspech. Lebo keď si otvoríš Instagram, alebo YouTube, alebo smotánku, nedaj Bože, alebo televízne noviny, alebo akékoľvek iné médium, tam sa ti všetci snažia nahovoriť, čo asi ten úspech je. Že úspech je, keď sa ti darí v práci, keď si povýšený každý rok, kvartál, neviem čokoľvek, alebo keď si mega úspešný podnikateľ, alebo herec, alebo spevák, alebo športovec a máš prachy, autá, domy, kočky, čo ja viem čo, dovolenky. Je to naozaj úspech? Je to úspech aj pre teba? Stojíci hovoria, definuj si svoj úspech podľa seba. Ty si zadefinuj, kedy si o sebe budeš sám myslieť, že si úspešný. Nie ostatní, kedy si povedia, tak tento je asi úspešný, ale ty, kedy si o sebe povieš, že si úspešný. Ďalší bod je veľmi zaujímavý. Nájdi si spôsob, ako milovať všetko, čo sa ti stane. Alebo čo sa stane. Nájdi si spôsob, ako milovať všetko, čo sa stane. A toto je veľmi, veľmi tvrdé. Lebo v živote sa nám dejú aj zlé veci. Na prvý pohľad veľmi zlé veci. A tu na stojíci hovoria, že nauč sa milovať všetko, čo sa ti stane, teda aj to zlé. S odstupom času však možno, že častokrát, a to nehovorím ja, to hovoria tí ľudia, ktorí to zažili, napríklad aj ten Randy Pausch, o ktorom bola jedna z predchádzajúcich epizód, ktorý napísal tú knihu Posledná prednáška, a tú poslednú prednášku aj odprednášal predtým, ako zomrel na rakovinu, že nakoniec bol vďačný nie za tú rakovinu ako takú, ale za to, že vedel, kedy umrie, že sa na to vedel pripraviť, zariadiť si život pre svoju rodinu a pripraviť si a odovzdať aj to nejaké základné posolstvo toho jeho života. Čiže niečo, čo na prvý pohľad bolo vyslovene zlé, negatívne, žiaľ až smrteľné, on si aj na tom našiel niečo pozitívne. Asi tipujem, že o tom hovoria stojíci, keď hovoria nájdi spôsob, ako milovať všetko, čo sa stane. 24. Hľadaj výzvy. Výziev je aj plný Instagram, 30-dňová výzva na to, 60-dňová výzva na to, 90-dňová výzva na to. A v zásade nemusia byť samozrejme žiadne z týchto výziev zlé. Dôležité je
asi neostať nejak možno, že na nich závislí, alebo neostať len pri tých výzvach, lebo jedna vec je niečo, či už dobrú stravu, alebo cvičenie, alebo čokoľvek držať tých 30-60 dní, splníš tú výzvu, super, OK, ale keď sa potom vrátiš úplne tam, kde si bol predtým, k nejakým tým svojim zlým návykom, tak tá celá výzva bola úplne zbytočná. Ale asi neúplne to chceli povedať stoici, keď hovorili, že hľadaj výzvy, skôr asi niečo v tom zmysle, že nesed na zadku a stále sa snaž niekam posunúť, niečo dokázať, niekým sa stať, kým si možno, že predtým nebol a kým si možno, že myslel, že nikdy nebudeš, ale môže sa to podariť. Vtedy naozaj tie výzvy asi môžu byť nápomocné. Takže 24. Hľadaj výzvy. 25. Nenasleduj dav. No už tedy pred tými 2000 rokmi to častokrát vyzeralo tak, že dav ide tým jedným smerom a keď ktokoľvek nejde tým smerom alebo ide opačne, nebodaj, tak ten dav si o ňom myslí to svoje, ale nemusí to vždy byť zlé, keď sa otočíš proti väčšine. Nemusí sa ani otočiť proti ním, ale možno, že rozmýšľať alebo uvažovať, konať nejak inak, ako koná tá väčšina. Niečo na zamyslenie opäť. 25. Nenasleduj dav. Práve som si uvedomil, že už prešiel nejaký ten čas, odkedy som začal toto nahrávať a ešte sme len v polovici pri 25. Takže si to rozdelíme na dve epizódy, tú 50 tých pravidiel pre dobrý život od predstaviteľov stoicizmu. Takže kliknite si na podcast Zlepšuj sa aj na budúce o týždeň. V ďalšej epizóde pokračujeme s touto 50 pravidiel pre dobrý život od stoikov. Posunieme sa teda do druhej polovice. Zatiaľ máme za sebou prvých 25 a ty už môžeš pomaličky rozmýšľať, že ktoré sú pre teba také, že najviac s tebou rezonujú, alebo byť sa ti možno, že páčilo, keby si ich začal viac aplikovať do svojho života a zatiaľ to tak nerobíš. Daj mi vedieť. Napíš mi mail juraj@zlepšujsa.sk alebo nájdeš si ma na sociálnych sieťach, pošli mi správu, okomentuj mi nejakú moju storku alebo príspevok a daj mi vedieť, ktoré z týchto pravidiel pre dobrý život od stoikov rezonujú práve s tebou. A samozrejme, asi najdôležitejšia vec, skús ich pomaličky aplikovať do života. Všetkých 50 asi nie naraz, to úprimne môže byť naozaj veľmi komplikované, ale krôčik po krôčiku je dôležité neostať len pri tej teórii, pri tom nasávaní informácií, počúvaní podcastov, čítaní kníh, pozeraní videí, ale najdôležitejšia je tá aplikácia. Hoci si vyber len jedno, ak s tebou rezonuje možno, že len jedno, alebo cítiš, že to jedno z týchto pravidel je také, ktoré by hneď teraz bolo fajn, keby si začala praktickejšie využívať. Poď na to a ja ti budem držať palce a počujeme sa opäť o týždeň. Čau. Toto bola ďalšia epizóda podcastu Zlepšuj sa. Ak sa ti páčila a boli tam nejaké veci, ktoré ťa vyslovene zaujali, budem rád, ak mi o tom napíšeš a ešte radšej budem, ak túto epizódu aj pozdieľaš, hoci len s jednou osobou v tvojom okolí, o ktorej si myslíš, že by jej to mohlo pomôcť. Ak ma počúvaš cez aplikáciu Apple Podcast, chcem ťa veľmi pekne poprosiť o hodnotenie. Ak ma počúvaš cez Spotify, aj tam mi už môže dať 5 hviezdičiek. Zaberie ti to len pár sekúnd a mne to pomôže dostať tento podcast a pozitívnu inšpiráciu k širšiemu publiku a ja ti budem skutočne veľmi vďačný. Samozrejme, poteším aj zdieľanie cez Instastory, Messenger, WhatsApp, Viber, SMS-ku, čokoľvek, čo využívaš na komunikáciu. Predtým, ako sa rozlúčime, chcem ti dať do pozornosti môj prvý e-book, elektronickú knihu, ktorú som napísal na tému 5 krokov pre skvelé ráno. Bez ohľadu na to, či si ranné vtáča alebo nočná sova, to, ako začínaš svoje dni, je mimoriadne dôležité. Ak máš pocit, že u teba existuje priestor na zlepšenie, skús si pozrieť tento môj e-book. Na 18 stranách s tebou zdieľam pár základných tipov, ktoré mám na sebe odskúšané a dlhodobo robia moje rána lepšími, zmysluplnejšími, produktívnejšími a zábavnejšími pre mňa i pre moju rodinu. E-book je úplne zadarmo a dostaneš sa k nemu veľmi jednoducho. Stačí, keď klikneš na www.zlepšujsa.sk/skvelé-ráno
všetko bez diakritiky, zadáš svoj e-mail a hneď si môžeš e-book stiahnuť úplne zadarmo. Budem vďačný, ak mi dáš vedieť, či sa ti páčil a držím ti prsty na tvojej ceste k skvelému ránu. To už je odo mňa naozaj všetko, počujeme sa opäť na budúce. Ahoj!